Aj keď som chodil do základnej školy, tak taký vtip koloval, on je to nevinný vtip. Do ordinácie prišla taká strašne, strašne podobná žena, no a tak lekár, tak sa vyzlečte, ľahnite si na stôl, proste chodil okolo nej a potom hovorí, prosím vás, mohli by ste prdnúť kvôli orientácii. Nevinný.